Vo svete neexistuje inovatívne technologické riešenie, ktoré by sa uviedlo do praxe za krátku dobu. Od nápadu k realizácii sú potrebné desiatky rokov. Tak to bolo aj s autami. Od spôsobu pohonu na paru po využitie spaľovacích motorov ubehlo 38 rokov. Od prvých pokusov s lietaním až po dobu, keď prvé lietadlo vzlietlo, ubehlo 50 rokov. Po objavení lokomotívy na párny pohon prvá železnica bola postavená až po 31 rokov. Plánovací proces pre najmasovejšie vyrábané lietadlo Boeing 735 trval 4 roky. Najprv sa objaví myšlienka, jedna predstava, potom odborné prepočty a kalkulácie a nakoniec nápad je korunovaný úspechom. V plnom meradle sa to vzťahuje aj na technológiu Skyway. Za uplynulých 39 rokov pán Anatolij Junický a ním vedený inžinierský tím sa zaoberal s viacerými dopravnými systémami a získali viac ako 40 patentov. Veľa plánovania, výskumnej vedeckej práce sa uskutočnilo pred fyzickou realizáciou projektu, kde obhájili deklarované prevádzkové technické parametre dopravného systému. Nedaleko Moskvy, v mestečku Jezera, úspešne testovali systém strunovej technológie s upraveným automobilom ZIL na 150-metrovom skúšobnom poligóne. Jednotlivé dopravné prvky technológie v reálnych veľkostiach úspešne prešli skúškami aerodynamiky a dosiahli koeficient odporu vzduchu 0,075, čo sa približuje k absolútnemu minimu odporu vzduchu. Vďaka prevedeniu prác v minulých rokoch vynálezca hlavný konštruktér technológií pán Anatolij Junický založil Skyway Technologies Corporation, projekčnú spoločnosť. Spoločnosť má k dispozícii kompletnú projektovú a technickú dokumentáciu systému dopravy Skyway a patrí im 15 projekčných kancelárií. Ekopark je technickým strediskom projektu a miesto medzinárodnej certifikácie a schválenia dopravného systému Skyway Medzinárodnou komisiou. Po ukončení prác na ekotechnoparku a po úspešnom certifikačnom procese koncom roka 2017 spoločnosť bude môcť vstúpiť na medzinárodný dopravný trh a realizovať výstavbu dopravného systému po celom svete. V testovacích priestoroch spoločnosti momentálne prebiehajú práce na optimalizácii systémov riadenia a infraštruktúry, testovanie modelov. V Skyway Technologies Corporation projekčnej spoločnosti sa inžinieri venujú testovaniu a overeniu výsledkov svojej práce za pomoci funkčných modelov menších rozmerov. V histórii dopravy nie je žiadny príklad na to, ako spojiť prepravu cestujúcich a nákladnú prepravu s vysokou rýchlosťou, bezpečnosťou, hospodárnosťou a ekologicky priateľským prístupom k projektu. Systém Skyway, budúcnosť v pohybe.